dobré ránko, priatelia, zdravím sa z Člnu. Idem akurát previesť, teda zaviesť metra. Mám nachystanú tyčku, kde budem dávať silón, idem to vyvážať teraz tunak k tomuto stromu. Nebudem to dávať úplne až k brehu. Chceme to vyzerať celkom čisto. Mám tam pekne železné závažičko. Máme to teda takto. Hop. Pekne tvrdo. Nebudem to teraz hrotiť s krmením, dáme pár guličiek okolo. Jasné, aj do člnu musí byť, ako by to bolo. Do širšej plochy rozhádžem, aby sa tu tá ryba motala. Dobre, takže to by sme mali. A teraz si poďme to založiť do tej tyčky. No a teraz sa trafiť. To je to najzákladnejšie. Dobre, máme silón tam. Trošku spravíme uhol, aby som to išiel. Tak, krásne máme to vyvezené za roh. Tak, no a teraz je základ to vyšpanovať. No samozrejme už som chytil také konáriky, keďže som to nedošpanoval. Výborne. Tak, mám to vzduchom. Teraz tu mám síce na novo posadené tyčky, ale dúfam, že to bude držať dobre. Pripneme. To si dám ešte vyššie. Tak. Dobre. Takže dohodíme trošku cievočku. Myslím, že by to aj mohlo byť. Odvíjať ju neodvíja. Máme tam. Tak, a prvý prúd je vo vode.